Mišo Ráši. Vážení priatelia, je tu tá chvíľa, kedy vám s radosťou môžem oznámiť, a už to všetci viete, novým primátorom Košíc sa stal Richard Raši. Takže očakávania vyšli, môj názor, môj tip sa vydaril, som veľmi rád a dovolte mi, aby som touto cestou zagratuloval Richardovi Rašimu k jeho víťazstvu a poprial čo najviac úspechov, aby sa čím skôr uchopil nakopenej práce a neriešených problémov, ktoré Košice za posledné roky jednoducho mali a ostali na úplne vedľajšej kolaji. Nikto sa tomu nejakým spôsobom nevenoval. Otvoril dvere investorom, ktorí darmo čakali na stretnutie s bývalým primátorom, chvála Bohu už, a ktoré sa jednoducho nedočkali. Takže verím, že Košice znova ožijú a znova budú radostnejšie. Už dnes, keď som sa prešiel autom, tak som sa cítil o mnoho lepšie. Už len ten pocit. Takže to prajem všetkým Košičanom. Aj keď mi dnes volal jeden grafik, nebudem menovať z ktorých novín, že už minulý týždeň si brúsili zuby, už si robili posmešky novinári a aj na internetovom portáli tam, že to a to a to. A jednoducho na internete sa ani nepodpísal pod to. To je zaujímavé, že sa nepodpísal. Že tak. A už proste boli pripravení, že keby náhodou Richard Raši nevyhral, tak už by boli plné noviny, ako som to ja celé dosral, ako som to proste kvôli mne to je tak a neviem čo. Už to bolo jednoducho pripravené takýmto spôsobom. A zrazu nastalo čo? Jedno veľké ticho. Minulý týždeň sa mi telefon nezastavil. Brneli mi novinári. A prečo neospevuješ Noru? A prečo toto? A sami títo, hej, blbečkovia mi volali, že a to. Dokonca ešte koncom týždňa vyšiel taký článok, že rozpredávame majetok a neviem čo, okrem psov a takýto blúd. To, ako nebudem sa v tomto videu venovať, to si povieme jednoducho potom. Mám tiež pripravené na to jednu prúpovidku, takže iba toľko primátorským voľbám. Verím, že zamestnanci magistrátu usporiadajú rovnakú veľkú odchodnú party alebo after party, ako usporiadali, keď tam, kde pracoval bývalý primátor, neviem, v lesoch alebo kde, keď odchádzal, tak od radosti proste skákali a urobili bujarú oslavu, že odišiel tento človek s nami. Takže verím, že aj tu sa uchopíte na čele s vašim headlinerom. Teraz už pokutár nemá robotu, takže na čele s týmto človekom treba jednoducho ísť pekne a v záhradkách teraz už sa nepracuje, tak je čas spánku. Medvedi spia, aj bývalí primátori spia, takže máte času sa starať o záhradky, o proste totálne prkotiny, ktoré neriešia to, po čom Košičania túžia. Takže, ale neprajem nič zlé tomuto primátorovi. On za to nemôže. Jednoducho ľudia na primátorskej stoličke majú sedieť schopní a najschopnejší z mesta. Jednoducho najšikovnejší, najdravejší. To ukáže čas, ako sa uchopí nový primátor tejto stoličky, ale ja verím naďalej, že sa proste to otočí. Takže prajem starému primátorovi, aby bol zdravý, aby bol šťastný a aby nikto mu neubližoval tak, ako ubližoval on mne. Aby nikto mu neubližoval, aby mu dali pokoj a aby trávil svoje šťastné chvíle
Neviem, či mu mestská polícia ešte bude strážiť ten byt, alebo nebude, alebo čo, alebo jak to vlastne bolo. A napríklad aj tu, táto cesta, kde som volal, nedovolal som sa pravdy, jednoducho nedovolal som sa odpovede. Ani jeden viceprimátor sa tejto témy nechcel nejako chytiť. Čo sa ma bytostne dotýka, to je cesta tu na Pereši. Kde vlastne jeden kočiarik s deckom neprejde, keď ide auto. Hej, keď idú dve auta nákladné, hore-dole. A ďalšie zákulisie. Ale to, ja si myslím, že nový primátor veľmi rýchlo nájde si cestu a aj keď nie hneď vyrieši, ale aspoň sa týmto otázkam bude venovať. Týmto, ktoré jednoducho sú bytostné, nielen tu nás Perešanov, ale aj Košičanov, aj vlastne všetkých mestských častí, pretože Richard Raši sa stal primátorom všetkých Košičanov. Takže musí jednoducho sa rozdať, alebo aspoň to takto rýchlo zvládnuť, aby všetci boli spokojní. Aj keď nedá sa všetkých naraz uspokojiť, alebo otázky nedajú sa naraz vyriešiť, ale verím, že si utriedi a urobí si v tom poriadok, tak ako si nevedel urobiť bývalý primátor. No a to je celé. Takže tak, bratu, that's all. A je na vás teraz, môžete si vybrať, ako sa bude. Napíšte mi názov pesničky, ktorú mám zložiť na takú ako odchodnú pesničku pre bývalého primátora. Napíšte názov mi mailom a ja ju urobím do predmetu, pretože minulý týždeň mi prišlo okolo 7000 mailov, takže nemôžem to všetko čítať. Napíšte mi text skladby. Tento mail otvorím stále a proste jednoducho. Alebo názov skladby. A si ho prečítam a podľa toho to urobím. Včera niekto zaútočil dokonca na moju internetovú stránku. Takže, ale to som s tým počítal. Jednoducho niekomu to vadí. Tá návštevnosť a vôbec to, že sa niečo také deje a je tam taká vysoká proste sledovanosť, popularita a všetko. A tí, ktorí sa nevedia podpísať, duševní chudáci a internetoví blbečkovia, tým prajem, nech si sadnú na záchod, poriadne sa vyprázdnia, spláchnú a žijú si v tom zakomplexovanom svojom svete. Majte sa pekne, priatelia, a Rišo Raši nám sa páči. Zapamätajte si na najbližšie roky. Pekné a veselé pred Mikulášovské časy. A nezabudnite 1. teraz v stredu, koncert v Prešove, v bývalom kine, a 7. decembra koncert v Košiciach, ale o tom potom. Majte sa, dovidenia.